milujem klasiku. Pozri na tie detaily a fasádu. No je to krásne, ale my predsa milujeme aj mestský moderný životný štýl. Tu sa to všetko spája dokopy. Palác Jenej je secesná klasika v novom šate. Unikátne bývanie, ktoré spája históriu a súčasnosť. Zároveň to bude aj veľmi komorné komunitné bývanie. Len 2 byty na poschodí, vysokánske stropy a k tomu genius loci paláca, ktorý bol vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku. A to najlepšie, práve sme spustili predaj exkluzívne u nás v Toby Real. Tento projekt bude mať na starosti skúsená realitná maklérka s citom pre detail Natália Opátová. Palác Jenej to nie je len fantastická adresa v srdci nášho mesta, to je kávička s priateľmi blízko z mestského parku, športoviská či dominanty Košíc.